Yeah. Ay. Yeah. Ay. Yeah. Boys. Yeah. Hold on. We them boys. No čaute, volám sa Ibrik Selepčeník. Debil. To je naše prvé video na YouTube, ak chceme ísť chodiť petardy, tak niekde tam do piče. Tak ideme. Norbert, vyjadri sa. A poďme. To je naša meď. To je orál. Opa. Jak to už to? Zadek. Do piče, došli vozama. Jak sa voláte, prosím vás? Jožo, krátky? Pero, Andráš, dlhší. Jožo, dlhší. Prosím vás, vyjadri, kde sa na tento les. Chceli by ste dílo. Treba to vyrúbať. Ale, tu je vás dom? Áno. Teraz som mňa rozjezal. Prepáčte nám, dáme vám za to peniaze s úrokmi. 9 eur. Nemáš zapalovať náhodou. Dajte mi chlapci, dajte mi zapalovať, lebo chudáku tu z kapy nevidím od drevoty. No dávaj. Zapal. Ťahaj. Ponúknú ti jednu cigaretu alebo? Cigaretu alebo? A daj. Cigareta za dom. Čo? Cigareta za dom? Za dom. A zápalec. Čo? 8 000. Mám pár, takže... To je lepšie, moje smolu. Prírodná výroba. Disco, party. Dobre, majte sa. Dobre. Máme, tak na dneska to bolo všetko.